Čaute do dnešného videa. Dneska si unboxneme prvý pyrotechnický balíček tohto roku. Ideme na to. Dobre, mám rozbalený balíček a ideme sa na to vrhnúť. Prvé, jak som otvoril balíček, ma zaujal tieto petardy. Jak som pozeral, sú to zábleskové petardy kategórie F2, čiže na Slovensku sú zakázané a predpokladám, že to bude ako darček. Uvidíme, že či bude niečo chýbať objednávke alebo nie. A čiže dačo s nimi vymyslím, tak ich využijem aj tak. Dobre, potom tu máme slingshotky Limited Edition od Kláska. Sú tam 6 kusov. Cenu neviem vám teraz povedať, budete ju mať niekde napísanú. Potom tu máme konfu. Má to 100 rán, 57 gramov, 30 sekúnd. Potom tu máme kompakt od Panty, Eucalyptus. Má to 16 rán, mix 4 efektov. Neck má 100 gramov, 101 gramov CA. Takže som zvedavý, ešte som ho nemal. Potom tu máme pochodne, zapálne pochodne od značky Tara. Mal som ich minulý rok a boli že super na zapaľovanie pyrotechniky, takže som musel ich kúpiť viac balení. Máme Kamuro 5 kusov. Tak som mal ich minulý rok i predzošlý rok. Boli fakt mega dobré a teraz boli všade vypredané, takže dobre, že som našiel takú stránku, kde ešte to mali na sklade. Potom tu máme 3x od Panty Compact. Je to Spaceman. Má to 9 rán, 45 gramov, 20 mm ráž. 10 sekúnd to horí. Potom tu máme kompakt Radiation 25 rán od Kláska. 25 rán. A ďalej sa dočítame. Dobre, 25 rán, 200 gramov, 25 sekúnd. Na to zase 20 mm ráž. Posledný kompakt a to je Meteor. Má to 25 rán, ale nevidím, ale malo by to byť 30. Dobre, tak to je posledný kompakt. Takže z tohto videa to bude všetko. Ja ďakujem, že ste sledovali toto video. A čoskoro u ďalšieho unboxingu sa vidíme zase. Ahoj!